Nasledujúce záznamy boli vytvorené bezpečnostnými kamerami v neznámom hoteli, ktorý sa má nachádzať v americkom štáte Illinois. Na recepciu často chodievali sťažnosti, že z druhého poschodia, konkrétne z izby číslo 209, sa ozývajú hlasité výkriky. Manažér cez vysielačku komunikuje s ochrankárom Johnom, ktorému odporúča, aby počkal, kým príde polícia. John však naberá na odvahe a do izby vstupuje sám. John, just wait. We're going to get a hold of the police. So, I would wait for the police, John. Amy, John's going to enter the room real quick, just check, make sure, see what's going on. Wait one. John? John, are you there? Okay, Amy, John wants you to call the police right now, if you don't mind. He says no one's in there, but that all of the furniture's been turned upside down and the hold on. He says the carpet's been ripped up and that the shower is on, but nobody's in there. Man, that's scary. I'm officially freaked out now. Počas toho, ako John kontroluje izbu, nejaká záhadná entita z nej vychádza von. Manažérovi opisuje, že vo vnútri sa síce nikto nenachádza, no je tam hrozný neporiadok. Všetci ostávajú z celej situácie poriadne vystrašení a bez žiadnych odpovedí.